FDM, ale teraz je to už každému jasné, o čo ide. A pokud ne, tak si můžete poslechnout dnešní expozitář. Mé jméno je Štěpánka Juránková a provedu vás podcastem Expozitář o využití 3D technologií. Dnes už nemusím snad ani představovat dnešního hosta. Je to Jan Gálko, vítej. Dobrý deň, ahoj. Jak už jste asi poznali, tak dnešním tématem bude technologie FDM, což je dost možná nejznámější technologie 3D tisku, kterou si mnozí z vás představí, když se vůbec 3D tisk řekne. Ale chtěli bychom ji vám zde představit blíže, abyste věděli, jak tato technologie vznikla. A proto tu máme historické okénko s historikem Jánem Galkem. On není historik, jo, by the way. To je jenom tak. Takže už klasicky, ako každá epizóda so mnou, začneme históriou. A ja som to tu spomínal v úplne prvej epizóde, tento príbeh, ale dneska si to povieme trošku obšírnejšie. Takže zase niektorí ľudia vedia, niektorí nie. A FDM začína v dielni jedného Američana menom Scott Crump. Takže a v podstate, ako to vzniklo, Scott pracoval v podstate s plotrami do istej miery a zase ho napadlo, čo keby to nebolo 2D, ale 3D a výroba prototypov by sa tým urýchlila a zlepšila a samozrejme ako jedného dňa robil hračku svojej dcére, konkrétne žabičku sa snažil a robil to v podstate s tavnou pistolí. Takže vrstvu po vrstve akoby vytváral žabičku a tiež ako povedal si, že to zjednotí s tým plotrom, dá tam tavnú pistol alebo nejaký ekvivalent tej tavnej pistole a bude to vytvárať týmto spôsobom objekt. Samozrejme sa do toho pustil, mal nejaké zdroje, nejaké financie, takže to robil vo svojej garáži, ale ako väčšina vynálezcov samozrejme robil to vo svojom voľnom čase a minul na to nejaké značné investície a samozrejme jeho žena mu dala ultimátum, že buď to teda dokončí a spraví z toho nejaký reálny biznis, alebo s tým má rovno prestať. Takže nakoniec sa mu to našťastie podarilo a svet je vďaka tomu o to bohatší. Takže ako si sama povedala, je to tá klasická technológia a pojem FDM bol práve vytvorený ním a je to v podstate trademark Stratasisu. Preto väčšina ľudí to bude poznať pod pojmom FFF, pretože trademarky na rozdiel od patentov nikdy nevypršia. Takže značka FDM bude vždycky patriť Stratasisu a vždycky sa bude s týmto Stratasisom spájať. Takže preto väčšina open sourceov používa termín FFF. A jak teda ta technologie funguje? Ono v podstatě, ty jsi to řekl už, když jsi říkal, že tento pán zakladatel vrstvil tavnou pistolí, to lepidlo, tak nějak podobně funguje FDM. Áno, FDM je v podstate trojrozmerný ploter s tavnou pistolí, keď sa to zobere ako absolútne najzákladnejšie. Ale tak väčšinou sa to skladá, ako vieme, z trysky alebo z dvoch. A samozrejme tá technológia prežila nejaký pokrok. A jeden z tých pokrokov je, že není tam tá tavná pistol jedna, ale sú tam, dajme tomu, dve, alebo dokonca viac. A je možné, dajme tomu, tisknúť dva materiály naraz, alebo v dnešnej dobe už na niečom takom ako prúša, alebo zase iný, a vymieňať materiál počas tisku, takže môžeš tisknúť viac barevné akoby veci. A takže aj táto technológia od svojho teda vzniku samozrejme prešla nejakou evolúciou, nejakým vývinom, ale stále je to rapid prototyping, stále je to hlavne myslené na prototypovanie. Ale samozrejme ako v posledných rokoch také značky ako Prúša alebo Creality toto FDM-ko spopularizovali, pretože tie patenty pomaly padli, alebo vypršali teda. A chytili sa toho akoby rôzne ďalšie spoločnosti a spopularizovali to aj v podstate pre masy. Pretože vyvinuli tie tiskárny ďaleko lacnejšie a dajme tomu možno aj trochu jednoduchšie na používanie a hlavne open source, čo znamená, že môžeš tam používať akékoľvek materiály.
No a pravděpodobně je to tedy ta technologie, kterou pokud někdo řekne, že má doma 3D tiskárnu, tak pravděpodobně půjde o tuhle technologii. Áno, že? 95% ľudí, možno viac, si predstaví práve túto FDM tiskárnu. Myslím si, že jedna z nich, nie som si teraz istý, či to bol Prusa, je dokonca aj vo filme Avengers. Keď tam Iron Man sa baví s Bruceom Bannerom na tej lodi alebo na tom helicarrieri, tak je v pozadí práve Prusa, myslím. To je zajímavý fun fact. U spousty technologií jsme se bavili o tom, že díly se dále postprocesingově upravují. Je i u této technologie potřeba nějaký postprocessing? Tak, to záleží od konkrétneho modelu, alebo od konkrétnej tiskárny, ktorú používaš, ale určite, samozrejme, vždycky je tam nejaký postprocessing. A samozrejme je vývoj na to, aby ten postprocessing bol čo najjednoduchší a čo najmenší. Takže v podstate v prvých rokoch tej technológie, keď tam bola len jedna tryska, tak podpory, pokiaľ sa niečo nakláňa istým uhlom, alebo je tá geometria nejak komplexnejšia, tak tam museli byť podpory. A tie podpory boli pri tých domácich tiskárnach hlavne stavané z toho istého materiálu. Takže si ich fyzicky musela, alebo stále musíš odlúpnuť a nejakým spôsobom to začistiť, či už šmirglom, alebo nejakým, dajme tomu, zase môžeš to nejakou chémiou naleptať a vysmútovať, alebo sú ďalšie rôzne metódy na postprocessing. A v tomto smere, ako sme sa bavili, môžu tam byť aj dve trysky a jedna z tých trysiek môže obsahovať supportný materiál. A sú už rôzne supportné materiály. Ako ľudia doma budú poznať PVA, čo je v podstate lepidlo na papier v podobe struny. A má to svoje, je to relatívne lacný materiál, ale má svoje špecifika na stavbu, takže človek sa s tým ako vyhrá. On hlavne veľmi rýchlo vlhne a ťažko sa s ním potom pracuje. Alebo sú rôzne ďalšie supportné materiály. Napríklad Stratasys vyvinul zase svoje materiály. SR, väčšinou ich označuje SR, 30, 35 a sú to nie celkom vodou rozpustné, ale myslím, že v nejakom hydroxide sa to rozpúšťa. Takže tiež akože tie podpory sú tam vytisknuté z tohto materiálu, ty to hodíš záleží od veľkosti a komplexity toho dielu, ale hodíš to na nejaký čas do pračky v podstate, alebo my to voláme pračka, je to zariadenie, v ktorom sa točí voda v podstate a dáš tam práve ten roztok a samozrejme sa tá podpora z toho vyplaví. A tým pádom ty nemáš toľko fyzickej námahy s tým, proste to hodíš do tej pračky, o 2 dní si to vytiahneš a máš hotový diel pred sebou, nemáš také problémy s tým, dajme tomu. No a samozrejme, ako ten rozvoj zaznamenali aj materiály, tých materiálov je čím ďalej, tým viac, zase spĺňajú nejaké fyzikálne parametre, alebo sú rôzne napríklad polykarbonáty, alebo ulten, proste vysokonárazové, alebo dajme tomu vysokoteplotne odolné materiály, sú rôzne TPUčka, akože gumové materiály. A vravím, v posledných rokoch je aj možnosť kombinovať ich do nejakej miery medzi sebou, takže tak. To už se teda bavíme o trochu pokročilejších technologiích, nicméně, aby teda v tom bylo jasno, tak na jaké cenové relaci se pohybují ty tiskárny, které si člověk může pořídit domů a na jaké pak ty průmyslové tiskárny a jakého objemu vůbec můžou tisknout, aby v tom byl nějaký komplexnější obrázek? No, tak zase relatívne komplexná otázka, pretože aj tie tiskárny na doma sú rôzne open source zdroje a materiály, kde si v podstate môžeš postaviť vlastnú tiskárnu. Čiže dajme tomu firmware na tie tiskárny, niečo ako Marlin alebo podobne si môžeš stiahnuť a buď si kúpiť alebo nejakým spôsobom uspôsobiť vlastnú dosku. Aj ten firmware môžeš trochu modifikovať a môžeš si postaviť aj sama doma tiskárnu
prakticky akýchkoľvek rozmerov. Sú borci, čo si doma postavili meter krát meter kľudne tiskárnu, alebo aj väčšie. Takže vravím, tým, že je to open source, tam skoro není limit na to, čo môžeme v praxi vidieť, pretože tí ľudia sa s tým môžu hrať do nekonečna to môžu modifikovať. A tým pádom aj cena bude závisieť od toho, aké komponenty použiješ, samozrejme, a tak ďalej. Ale tie bežné tiskárny kúpiš, myslím, prúša bežne stojí okolo 20-25 tisíc korún, čo by bolo tak cca 1000 eur, dajme tomu. Sú samozrejme aj lacnejšie. Potom tie profesionálne, priemyselné, ako Stratasys, jednu z tých menších, myslím, kúpiš už za nejakých od 40 tisíc eur do, dajme tomu, 300-400 tisíc eur. To je len od Stratasysu. Samozrejme sú aj iné značky, iné priemyselné tiskárny. A ľudia už určite možno zaznamenali zase, a v poslednom čase je boom tisknúť z betónu, čo by bola v podstate tiež FDM tiskárna, len je do toho ládovaný betón a stavajú sa z toho domy. Takže tu sa už pohybujeme v cenách, ktoré neviem odhadnúť a špecifiká sú tiež ako už celkom mimo mňa, ale vieme, že tá technológia môže mať aj takéto uplatnenie. Dá se tato technologie opravdu využít úplně na všechno, jako všude vidíme? A nie celkom. Má to samozrejme svoje limity, každá technológia má nejaké svoje limity. A FDM-ko, ako sme sa bavili hneď od začiatku, je primárne na prototypovanie, alebo bolo vymyslené primárne na prototypovanie, aby človek videl, ako bude jeho dizajn vypadať v realite a aby sa potom mohla spustiť produkcia. Ale samozrejme v posledných rokoch vďaka vývoju tých materiálov rôznych, vysokopevnostných a odolných a iných a vďaka tomu boomu a cenovému sa tieto tlačiarne, tieto tiskárny začali využívať a propagovať v podstate na všetko. A samozrejme táto technológia je zaujímavá, je úžasná a dáva nám veľké možnosti. Môžeš si doma vyrábať veci rôzne, úchyty na spotrebiče alebo proste veci, ktoré potrebuješ do domácnosti, nemusíš si kupovať, môžeš si navrhnúť svoje, keď sa ti to nepáči. Takže dáva nám to nejakú dizajnovú slobodu samozrejme. Ale teda to najväčšie obmedzenie je a vždycky bude, že ten tisk nemá rovnaké vlastnosti vo všetkých smeroch. A tí poslucháči, ktorí s tou technológiou prišli do kontaktu, budú vedieť a Z-ko je problém. Čiže ak ja postavím nejaký tenkostený vysoký diel, tak počítam s tým, že sa tam môže zlomiť, že tam bude oslabený a že tam bude problém. Toto je mimochodom problém pri všetkých 3D tiskových technológiách, ale u FDM-ka je to najciteľnejšie a ten rozdiel je dosť markantný oproti ostatným technológiám. Takže vždycky treba dbať na to, keď navrhujem alebo tisknem niečo, ako to budem orientovať, ako to položím na tú podložku, kde bude Z-ko, lebo v tom smere to bude oslabené. Tak jo, ja ti děkuju za tvoje odpovedi. Není za čo, zase kedykoľvek. Naschledanou. Naschledanou. Ako tak to dáme na dvakrát a vystrihneš si, čo bude podľa teba lepšie znieť. Akože, že ozaj, dneska je to úplne jasné. FDM. No, všetci viete, o čo ide. Jo, ale tak to řekni, prostě něco jako, dneska už je to úplně jasné. Všichni víte, o co jde, FDM, prostě blabla. To, jak jste teďka řekl, a já to řeknu. A pokud nevíte, tak si poslechněte dnešní expozitář. Smart. Nie, tak začnem s tým, že FDM, tak teraz je to každému jasné, o čom sa budeme baviť, a keď nie. Jo, dobře, může být. Tak. A proto tu máme hned na začátek historické okénko s historikem. Dobre, že ako išlo to dobre, len sa nesmie Že to smiať. bylo dobré. To čo? Z mojej strany asi. Nemáš žiadne otázky? No, ja vždycky lovím z patra. Som profesor. Je vždycky monolog, jo? Koľko máme minút? Netreba tam ešte niečo? 15. To je asi málo, ne?